Poďme, poďme. Ó, Bože. Taká som unavená. Viktorko, dajte diskréciu tomu milému mužovi za pomoc. Nech teraz ide pomáhať iným hosťom. Príjemný pobyt, pane. A teraz môžeme začať vybaľovať. A nemám radšej zavolať chyžnu? Čo budeme koho otravovať? Všetko zvládneme sami. Dobre. Kde dám tento veľký kufor? Ja vám ukážem. Ale pomôžte mi vstať. Prepačte. Viktorko, ja som nešikovná, ale postavu máte pevnú. Snažím sa na sebe pracovať, každý deň urobím 20 repov. Darí sa vám to. Keby ste ma milostivo pustili, tak by som sa pustil do tých kufrov. Viktorko, nebudete mi veriť, ale vy vo mne prebúdzate vášeň, na ktorú som už dávno zabudla. Ježiško na kričku! Ježiško! Predsa len zavolám chyžnu.